Kto bol Alves? Alves bol brazílsky básnik. Kto bol Alves? Brazílsky básnik. Kto bol Alves? Ktorý Alves? Bolo ich viac? Nie. Kto to bol? Vynikajúci brazílsky básnik. Čo sa vyrába pri fotosyntéze? Ja kebyže som fotosyntézou, mne sa nechce teraz vyrábať nič, ale keby som musela vyrábať, tak asi kyslík a tie cukry. Čo sa vyrába pri fotosyntéze? No, kyslík a cukry. To keby som nevedel. Kde sa nachádza mesto Suva? Sova? Nie Sova, Suva. Suva? Na Fidži sa nachádza Suva. Kde sa nachádza mesto Suva? Mám vám to povedať? Na Fidži. Kde sa nachádza mesto Suva? Jedine na Fidži. Z koľkých kostí sa skladá kostra človeka? 206. Jak to auto, 206. Z koľkých kostí sa skladá kostra človeka? 206. Určite? Určite. Akože tu zametám. Kedy sa narodil princ Charles? Princ Charles, to je škorpión, tak jak ja. Ja som 15. novembra, on je 14. a rok 48. Kedy sa narodil princ Charles? V 48. A mesiac? November. Deň? 14. A hodinu nechcete náhodou? 14. novembra 1948 a Kamila, no to by som musela pozrieť na internete. Ja keď niečo neviem, pozriem na webe a hneď viem, žiadny problém. Ale Charles 14. novembra 48. Kto má internet, je múdry a neschybý. Aj vás pripojí k internetu Slovak Telekom.